prvý desiatok, vzácnosť svätého ruženca v jeho pôvode a mene. Prvá ruža, modlitba ruženca. Ruženec. Vieme, že zahŕňa dve veci, modlitbu mysle a modlitbu ústnu. Modlitba mysle svätého ruženca nie je nič iné ako meditácia hlavných tajomstiev života, smrti a slávy Pána Ježiša Krista a jeho presvätej matky. Ústna modlitba ruženca spočíva v odriekaní 15 desiatkov Zdrava z Mária, ktorým predchádza vždy Oče náš, pričom sa v 15 tajomstvách svätého ruženca medituje a kontempluje 15 hlavných čností, ktoré Ježiš a Mária uskutočňovali. V prvej korunke, ktorá spočíva v 5 desiatkoch, sa uctieva a uvažuje 5 radostných tajomstiev, v druhej 5 bolestných tajomstiev a v tretej 5 slávnostných tajomstiev. Svätý ruženec je teda posvätne zložený z modlitby ústnej i mysle k úcte a napodobňovaniu tajomstiev a čností života, smrti a utrpenia i oslavenia Pána Ježiša Krista a Márie. Druhá ruža, pôvod ruženca. Svätý ruženec vo svojom základe a podstate bol zložený z modlitby Ježiša Krista, ktorú voláme Oče náš, a anielského pozdravu Zdrava z Mária a z meditácie tajomstiev Ježiša a Márie. Je to iste prvá modlitba a prvá pobožnosť veriacich, ktorá sa užívala od apoštolov a učeníkov po veky vekov až po nás. No svätý ruženec vo svojej forme a metóde, ako ho odriekame teraz, bol vnuknutý jeho cirkvou, až keď ho dala svätá Panna v roku 1214 svätému Dominikovi k obráteniu albigenských bludárov a hriešnikov spôsobom, ktorý rozpoviem. Ako ho prináša blahoslavený Alain de la Roche vo svojej slavnej knihe s názvom Dôstojnosť žaltára. Keď svätý Dominik videl, že zločiny ľudí boli prekážkou obráteniu albigencov, vošiel do lesa pri Toulouse a tam strávil 3 dni a 3 noci v neustálej modlitbe a pokaní. Neprestával žalostiť, plakať a bičovať ranami, trýzniť svoje telo, dokedy neuspokojil Boží hnev až tak, že padol polomrtvý. Zjavila sa mu svätá Panna sprevádzaná 3 nebeskými kniežatami a povedala mu: Vieš, ty môj drahý Dominik, akými zbraniami si poslúžila svätá Trojica k obnove sveta? O pani, odpovedal, ty to vieš lepšie ako ja, lebo po svojom synovi Ježišovi Kristovi si ty bola hlavným nástrojom našej spásy. Ona dodala: Vec, že hlavnou zbraňou bol anielský žaltár, ktorý je základom nového zákona. Preto ak chceš získať pre Boha tie zatvrdilé srdcia, káž môj žaltár. Svetec sa zodvihol celkom potešený a žiariaci horlivosťou za spásu týchto ľudí vstúpil do katedrály. Zvučiace zvony znieli prispením anielov zhromaždiť obyvateľov. Na začiatku kázne sa zdvihla strašná búrka, zem sa chvela, slnko sa zatmelo, všetci poslucháči zbledli a rozochveli sa od hromov a bleskov. Ich hrôza vzrástla, keď uvideli, ako svätá Panna na obraze, vystavenom na čelnom mieste, zdvihla trikrát ruky k nemu, aby žiadala pomstu Boha proti tým, ktorí sa neobrátia a nebudú sa utiekať k posvetnej ochrane Božej Matky. Nebo chcelo týmito divmi zväčšiť novú úctu svätého ruženca a učiniť ju známejšou. Búrka napokon
na modlitby svätého Dominika prestala. Pokračoval vo svojej reči a vysvetľoval jedinečnosť svätého ruženca s takou vrúcnosťou a silou, že obyvatelia Toulouse si ju temer všetci zamilovali i zriekli sa svojich omylov a zakrátko došlo v živote mesta k veľkej zmene mravov a života. Tretia rúža, rúženec a svätý Dominik. Toto zázračné zavedenie svätého ruženca, ktoré má akýsi vzťah k spôsobu, ktorým Boh dal svoj zákon ľuďom na hore Sinaj, jasne ukazuje vzácnosť tejto božskej praktiky. Svätý Dominik, inšpirovaný Duchom Svätým, poučený Svätou Pannou i vlastnou skúsenosťou, zvyšok svojho života kázal svätý ruženec príkladom i živým slovom. V mestách i dedinách, pred veľkými i malými, pred vzdelanými i neučenými, pred katolíkmi i bludármi. Svätý ruženec, ktorý sa denne modlil, bol pred kázňou jeho prípravou a po kázni jeho zaľúbenou schôdzkou. Keď sa svetec na sviatok svätého Jána evanjelistu v Notre Dame v Paríži v kaplnke za hlavným oltárom modlitbo svätého ruženca pripravoval na kázeň, zjavila sa mu svätá Panna i vravela mu: Dominik, hoci je dobré, že si si pripravil kázeň, hľa, predsa oveľa lepšiu reč ti prinášam. A podala svetcovi knihu, v ktorej bola kázeň. Svätý Dominik prijal z jej rúk knihu, kde bola tá reč, čítal ju, vychutnával, pochopil a svätej Panne za ňu ďakoval. Keď prišla hodina kázne, vystúpil na kazateľnicu. K chvále svätého Jána Evanjelistu povedal len to, že si zaslúžil byť strážcom kráľovnej neba. I celému zhromaždeniu veľkých a učených, čo si ho prišli vypočuť a boli zvyknutí len na dvomyselné a uhladené príhovory, hovoril nie učenými slovami ľudskej múdrosti, ale jednoducho a silou Ducha Svätého. Potom im kázal svätý ruženec a anielský pozdrav im slovo po slove ako deťom vysvetlil i poslúžil si jednoduchými prirovnaniami, ktoré prečítal z papiera, čo mu podala svätá Panna. Hľa, vlastné slova učenca Cartagnu, ktorý ich časti odtlačil z knihy blahoslaveného Alana de la Roche, zvanej Dôstojnosť žaltára. Blahoslavený Alan tvrdí, že otec, svätý Dominik, mu raz v zjavení povedal: Synu, kážeš, ale aby si nehľadal ľudskú chválu viac ako spásu duší. Počuj, čo sa mi prihodilo v Paríži. Mal som kázať vo veľkom kostole blahoslavenej Márie. Chcel som hovoriť dvomyselne, avšak nie z pýchy, no kvôli moci a hodnosti poslucháčov. Keďže som sa podľa svojho zvyku v kaplnke za hlavným oltárom hodinu pred kázňou modlil môj žaltár, rozumieme, ruženec, upadol som do vytrženia. Videl som svoju priateľku, Božiu rodičku, prinášala mi knižočku a vravela: Dominik, čo si si pripravil na kázeň, je iste dobré, prinášam ti však oveľa lepšie. S radosťou som prijal knižočku, prečítal som ju úplne, ďakoval jej a ako povedala, našiel som. Nadišla hodina kázne, prišla celá Parížska univerzita a veľké množstvo
pánov. Počuli a videli veľké znamenia, ktoré pre mňa vykonal pán. Vystúpil som na kazateľnicu a bol sviatok svätého Jana evanjelistu. O ňom som však len povedal, že si zaslúžil byť osobitne strážcom kráľovnej neba. Potom som poslucháčom hovoril: páni a prevzácni učitelia, vaše úctyhodné uši sú zvyknuté počúvať učené a uhladené kázne. No ja prehovorím nie slovami učenej ľudskej mudrosti, ale v znamení ducha a sily. Dominik im vysvetľoval anielský pozdrav familiárnymi prirovnaniami a podobnosťami. A blahoslavený Alan de la Roche, ako vraví sám Kartagén, prináša niekoľko iných zjavení nášho pána a svätej panny svätému Dominikovi, aby ho stále viac a viac pobádali a rozplameňovali kázať svätý ruženec, aby tak ničil hriech i obracal hriešnikov a bludárov. Vraví na jednom mieste, blahoslavený Alan hovorí, že po zjavení blahoslavenej panny sa svätému Dominikovi zjavil Kristus, jej syn, i riekol mu: Dominik, som rád, že sa neopieraš o vlastnú múdrosť, ale v pokore sa usiluješ o spásu duší viac, než zaľúbiť sa márnym ľuďom. Mnoho kazateľov brojilo proti najťažším hriechom, no neuvedomovalo si, že než sa podá ťažko znesiteľný liek, treba urobiť prípravu, aby bol liek osožný a účinný. Preto najprv treba ľudí viesť k zbožnej modlitbe a osobitne k môjmu anielskému žaltáru. Až keď sa ho všetci začnú modliť, nie je pochyb, že tým, ktorí vytrvajú, bude božská dobrotivosť naklonená. Káž teda môj žaltár. Na inom mieste vraví: všetci rečníci a kazatelia pozbudzujú kresťanov, aby na začiatku kázne vyprosovali milosť anielským pozdravom. To má podklad v zjavení svätému Dominikovi, ktorému blahoslavená panna povedala: Dominik, synu, nediv sa, že maličko dosiahneš, veď pracuješ na pôde nevlaženej dažďom. Vec, keď Boh chcel obnoviť svet, najprv zoslal dážď anielského pozdravu, teda tak bol lepšie obnovený. Vyzývaj teda ľudí, aby sa neustále modlili môj ruženec a zožneš ovocie mnohých duší. To svätý Dominik verne robil a tak jeho kázanie prinášalo znamenité ovocie. To je v taliansky napísanej knihe Zázrakov svätého ruženca a v Justinovi, reč 143. S potešením som doslovne prevzal tieto latinské pasáže dobrých autorov pre užitok kazateľov a učených ľudí, aby nemohli spochybňovať podivnú silu ruženca. Keď kazatelia podľa príkladu svätého Dominika šírili pobožnosť svätého ruženca v rehoľných rádoch, čo ju praktizovali a v kresťanskom svete, kvitla zbožnosť a horlivosť. Avšak, keď bol tento dar z neba zanedbávaný, zavládli len hriechy a neporiadky. Štvrtá ruža, ruženec a blahoslavený Alan de la Roche. Ako všetky veci tie najsvetejšie, keď jednotlivo závisia na vôli ľudí, podliehajú zmenám. Netreba sa teda diviť, že bratstvo svätého ruženca vo svojej prvotnej horlivosti
vytrvalo po svojom ustanovení len asi 100 rokov, až upadlo skoro do zabudnutia. Tiež zloba a závisť démona bez pochyby mnoho prispeli k zanedbaniu svätého ruženca, zastaviť prúd Božích milostí, ktoré táto pobožnosť priťahovala na svet. Napokon Božia spravodlivosť postihla všetky kráľovstvá Európy v roku 1349 doposiaľ najhroznejším morom, ktorý sa šíril. Zasiahol Taliansko, Nemecko, Francúzsko, Poľsko, Uhorsko a skoro všetky tieto krajiny boli zničené, že zo 100 ľudí ostal nažive sotva jeden. Mesta, mestečka, dediny a kláštory boli úplne spustnuté za 3 roky, čo trvala táto nákaza. A po tomto Božom biči nasledovali ďalšie dva. Flagelánsky blúd a nešťastná schizma v roku 1376. Potom, čo z Božieho milosrdenstva tieto biedy prestali, svätá Panna nariadila blahoslavenému Alanovi de la Roche, slávnemu učencovi a chýrnemu kazateľovi z rádu svätého Dominika z konventu Dinan v Bretonsku obnoviť staré bratstvo svätého ruženca, aby tak, ako sa toto slávne bratstvo zrodilo v tejto provincii, bol rehoľník tej istej provincie poctený ho obnoviť. Onen blahoslavený otec začal pracovať na tomto veľkom diele v roku 1460, zvlášť potom, ako mu jedného dňa povedal náš Pán Ježiš Kristus vo svätej hostii, keď slúžil svätú omšu, ako to sám uvádza, aby ho usmernil kázať svätý ruženec. Vravel, akože hovorí mu Pán Ježiš Kristus, ty ma ešte raz križuješ. Ako, Panie, odpovedal blahoslavený, celkom zdesený. To sú tvoje hriechy, čo ma križujú. Odpovedal mu Pán Ježiš Kristus. Radšej by som bol ukrižovaný ešte raz, ako vidieť môjho otca urážaného hriechmi, ktoré si kedysi páchal. A ty ma križuješ ešte teraz, pretože máš poznanie i to, čo je nevyhnutné k ukázaniu ruženca mojej matky, aby si poučil i vymanil nejednu dušu z riechu. Zachránil by si ich a prekazil veľké zlá a nekonáš to. Si viny hriechmi, ktorých sa dopúšťajú. Tieto strašné výčitky pohli blahoslaveného Alana neustále kázať ruženec. Svätá Panna mu tiež jedného dňa, aby ho oduševnila stále viac a viac kázať svätý ruženec, povedala: bol si mladosti veľkým hriešnikom, no obdržala som od svojho syna tvoje obrátenie. Modlila som sa za teba a priala som si, ak by bolo možné, aby všetky druhy múk, aby som ťa zachránila, lebo obratení hriešnici sú mojou slávou. A chcela som ťa učiniť hodným všade kázať môj ruženec. Svätý Dominik mu zjavil veľké plody, vykonané medzi ľuďmi skrze túto peknú zbožnosť, ktorú im neustále kázal. Vravel mu: hľaď, aké ovocie prinieslo toto kázanie. Konaj tak i ty a všetci, ktorí milujete Máriu, aby ste tak pritiahli všetky národy ku každej vede čnosti. Hľa, čo nám v krátkosti prináša história z udomácnenia svätého ruženca cez svätého Dominika,
a jeho obnovenia blahoslaveným Alanom de la Roche. Piatá ruža, ružencové bratstvo. Možno vlastne hovoriť o jedinom druhu ružencového bratstva zloženého zo 150 zdravás Mária. No vo vzťahu k horlivosti rôznych osôb, ktoré sa ho modlia, treba vedieť, že sú ich tri druhy. Ruženec spoločný, čiže riadný, ruženec doživotný a ruženec každodenný. Bratstvo riadného ruženca vyžaduje, aby sa ho člen modlil raz týždenne. Bratstvo doživotného raz za rok. No, každodenného ruženca žiada, aby sa ho člen modlil každý deň celý, teda všetkých 150 zdravás Mária. Žiaden z týchto ružencov neviaže pod hriechom ani ľahkým, keď ho vynecháme, lebo tento záväzok je celkom dobrovoľný a nad povinnosť. No do bratstva sa nesmie zapísať, kto nemá rozhodnú vôľu modliť sa ho, ako to vyžaduje bratstvo, nakoľko bude môcť bez zanedbania povinností svojho stavu. Keby modlitba svätého ruženca prekážala činnosti, ku ktorej viaže stav, treba ju pred ružencom uprednostniť, akokoľvek je svätým. Kto sa pre chorobu nemôže pomodliť celý, ani jeho časť, aby sa mu nepriťažilo, nie je povinný sa ho modliť. Kto sa ho nemôže pomodliť zo zákonitej poslušnosti či neodkladnej povinnosti alebo naliehavej nutnosti, nemá žiaden hriech ani ľahký. Neprestáva mať účasť na milostiach a zásluhách ostatných bratov a sestier svätého ruženca, čo sa ho modlia vo svete. Kresťania, ak ho zanedbáte, odriekať z čírej ľahkomyselnosti, bez výslovného pohrdania, jednoducho povedané, nehrešíte, no strácate účasť na modlitbách a dobrých dielách i zásluhách bratstva a svojou nevernosťou v malých veciach i nadpovinnosť budete nebadane upadať do nevernosti vo veľkých veciach a v podstate povinných, lebo kto si neváži málo, pomaly upadne. Šiestá ruža, Máriin žaltár. Od čias, keď svätý Dominik zaviedol túto pobožnosť až do roku 1460, keď ju blahoslavený Alan de la Roche z príkazu neba obnovil, nazýval sa žaltárom Ježišovým a svätej Panny, lebo obsahuje toľko anielských pozdravov, koľko obsahuje Dávidov žaltár žalmov. A pretože jednoduchí a nevedomí nemohli recitovať Dávidov žaltár, našli svätom ruženci ovocie rovné tomu plodu, ktorý prináša odriekanie Dávidových žalmov. Ba, ešte hojnejšie. Poprvé, lebo anielský žaltár má plod vznešenejší, síce vtelené slovo, zatiaľ, čo Dávidov žaltár ho len predpovedá. Po druhé, ako pravda presahuje predobraz a telo tieň, tak žaltár svätej Panny presahuje Dávidov žaltár, ktorý bol len jeho tieňom a predobrazom. Po tretie, lebo svätá Trojica bezprostredne vytvorila žaltár svätej Panny alebo ruženec zložený z Otče náš a zdravas. Hľa, čo prináša k tomu vedec Kartagén
Počúvajme. Najmudrejší Akvinský, jeho kniha Ružová koruna, napísaná cisárovi Maximiliánovi, hovorí: Máriinmu pozdraveniu ťažko možno pripísať nejaký nový obrad, ak niekto žije s cirkvou. Keď v samých prvopočiatkoch cirkvi horlivejší veriaci trikrát 50 Dávidovými žalmami ustavične peli Božie chvály nevzdelaným, ktorým chýbalo tesnejšie spojenie s Božským, sa horlivosť zbožných vzdialovala. Skrátka, všetká posvetnosť oných žalmov sa skrýva v tomto nebeskom oslovení. Žalmy ospevujú toho, ktorý má prísť, no toto oslovenie zvestovalo, že už je tu. A tak 3x50 pozdravení sa začalo nazývať Žaltár Márie. Modlitbou pána pred jednotlivými desiatkami sa tiež obracajú k tomu, ako tí, čo sa modlia žalmy. Žaltár alebo ruženec svätej Panny je rozdelený do troch radov, každý po 5 desiatkov. Poprvé, v úcte troch osôb svätej Trojice. Po druhé, k úcte života, smrti a slávy Pána Ježiša Krista. Po tretie, k napodobňovaniu víťaznej cirkvi, pomoci bojujúcej a uľave cirkvi trpiacej. Po štvrté, k napodobneniu troch častí žalmov. Prvá je pre očistný život, druhá pre život osvietenia a tretia pre život zjednotenia. Po piaté, aby nás naplnil milosťou v živote, pokojom v smrti a slávou vo večnosti. Siedma rúža, rúženec, koruna z rúží. Odvtedy, čo blahoslavený Alain de la Roche obnovil túto pobožnosť, hlas ľudu, ktorý je Božím hlasom, jej dal meno rúženec, čo značí koruna z rúží. Teda za každým, keď sa náležite modlíme svoj rúženec, kladieme na Ježišovu a Mariínu hlavu korunu zo 153 bielých ruží a 16 červených ruží z raja, ktoré nikdy nestratia ani svoju krásu, ani svoj lesk. Svätá Panna schválila a potvrdila to meno ruženec, keď viacerým zjavila, že jej prinášajú toľko príjemných ruží, koľko zdravá Mária odriekajú k jej úcte a toľko korun rúží, koľko odriekajú rúžencov. Brat Alfons Rodriguez zo spoločnosti Ježišovej sa modlíval svoj rúženec s takou vrúcnosťou, že videl často pri každom Otče náš vychádzať zo svojich úst červenú rúžu a pri každom Zdravás Mária bielu. Boli jednako pekné, voňali rovnako. Líšili sa len farbou. Kroniky svätého Františka rozprávajú, že jeden mladý rehoľník mal chvalihodný zvyk modliť sa každý deň pred jedlom korunku svätej Panny. Jedného dňa, neviem, z akého nedostatku ho vynechal. Zvonili k večeri, prosil predstaveného o dovolenie sa ho pomodliť skôr, než pôjde k stolu. S dovolením odišiel do svojej izby, no ako si sa príliš omeškal. Predstavený poslal jedného rehoľníka, aby ho privolal. Rehoľník ho našiel v izbe, celého prežiareného nebeským svetlom, a svätá Panna s dvomi
anielmi vedľa neho. Za každým, keď sa pomodlil jedno zdravá z Mária, z jeho úst vyšla pekná rúža. Anieli brali rúže jednu po druhej a kladli na hlavičku svätej Panny, ktorá mala z toho veľkú radosť. Dvaja ďalší rehoľníci poslaní pozrieť príčinu oneskorenia ostatných videli celé toto tajomstvo a svätá Panna nezmizla, dokiaľ sa korunku nedomodlil. Ruženec 15 desiatkov je teda veľká koruna a 5 desiatkov je malá korunka. Je klobúčikom kvetov alebo korunkou nebeských ruží, ktorú kladieme na hlavu Pana Ježiša Krista a Márie. Rúža je kráľovnou kvetou a takisto rúženec je rúžou a prvou z pobožností. Vosma rúža, rúžencové zázraky. Možno vyjadriť, ako si cení svätá Panna rúženec nad všetky pobožnosti a aká je veľkolepá v odmeňovaní tých, ktorí sa namáhajú v jeho hlásaní, zavedení i jeho pestovaní. A tiež, aká je hrozná voči tým, čo sa mu protivia. Svätý Dominik nič nemal tak na srdci počas svojho života, ako chrániť svätú Pannu, kázať jej vznešenosti a obdivovať i oživovať všetkých, aby ju uctievali jej ružencom. Na tohto svetca tiež neprestala táto mocná kráľovna neba zosielať požehnania plnými rukami. Korunovala jeho práce tisícimi divmi a zázrakmi. Nikdy nič nežiadal od Boha, čo by nebol obsiahol na príhovor svätej Panny. A na znamenie vrcholu priazne mu darovala víťazstvo nad blúdom Albigencov a urobila ho otcom a patriarchom veľkého rádu. Čo by som povedal o blahoslavenom Alanovi de la Roche, ktorý obnovil túto pobožnosť? Svätá Panna ho poctila niekoľkokrát svojou návštevou, aby ho poučila o prostriedkoch vlastnej spásy, že by sa stal dobrým kňazom, dokonalým reholníkom a pripodobnil sa Pánovi Ježišovi Kristovi. Počas pokušení a hrozných prenasledovaní démonmi, čo ho zrážali do krajného smutku a temer do zúfalstva, ho potešovala a svojou sladkou prítomnosťou rozháňala všetky mraky a temnoty. Poučila ho o metóde modliť sa ruženec, jeho jedinečnostiach a plodoch. Vyznačila ho slávnym titulom svojho nového ženícha a na znak svojich čistých priazní mu nastukla na prst prsteň, na krk náhrdelník zo svojich vlasov a dala mu ruženec. Kňaz Tritéme, učený Kartagenom, vedec Martin Navarský a iní o tom hovoria chválospevy. Potom, čo do ružencového bratstva pritiahol viac než 100 000 duší, zomrel vo Cvole vo Flandre 8. septembra 1475. Démon žierlivý na veľké plody slávneho kazateľa svätého ruženca, blahoslaveného Tomáša od svätého Jána,
ktoré dosiahol, ho svojim zlým zachádzaním zrazil do dlhej a neznesiteľnej choroby. Lekári boli bezradní. Jednej noci, keď myslel, že určite zomrie, sa mu zjavil démon v strašnej podobe. Avšak on zdvihol zbožne oči a srdce k obrazu svätej Panny, ktorý mal pri svojej posteli, zakričal zo všetkých síl. Pomôž mi, zachráň ma, ó, moja presladká matka. Len čo dopovedal tie slova, svätá Panna mu zo svätého obrazu podala ruku, stisla mu rameno a povedala: vôbec sa neboj, môj syn Tomáš, hľa, prichádzam ti na pomoc, vstaň a pokračuj v kázaní pobožnosti môjho ruženca, ako si začal. Ja ťa obránim proti všetkým tvojim nepriateľom. Na tie slova svätej Panny démon utiekol. Chorý sa zdvíhal úplne zdravý a vzdával vďaky svojej dobrej matke s prívalom slz a pokračoval v kázni ruženca s obdivuhodným úspechom. Svätá Panna neobdarúva iba kazateľov ruženca. Slávne odmieňa tiež tých, čo svojim príkladom priťahujú k tejto pobožnosti iných. Alfons, kráľ Leónu a Galície, túžil, aby si všetci jeho domáci ctili svätú Pannu ružencom. Aby ich k tomu pozbudil svojim príkladom, rozhodol sa nosiť po boku veľký ruženec, no bez toho, že by sa ho modlil, čo zavezovalo všetkých ľudí jeho dvora, aby ho nábožne odriekali. Keď kráľ upadol do smrteľnej choroby a keď si mysleli, že je mŕtvý, bol v duchu vznesený pre tribunál Pána Ježiša Krista. Videl diablov, ako ho obvinujú zo všetkých zločinov, ktorých sa dopustil. Pretože súd bol už temer rozhodnutý odsúdiť ho k večným trestom. Predstúpila v jeho prospech pred svojho syna svätá Panna. Priniesli váhu a všetky kráľové rieky dali na jednu misku a svätá Panna položila. Veľký ruženec, čo nosieval k jej cti i s odrecitovanými ružencami, ktorých k jeho modlitbe priviedol jeho príklad. Prevážilo to všetky jeho hriechy. Potom pohliadla na neho láskavým okom a vravela mu: od svojho syna som obdržala ako náhradu za tvoju službičku, ktorú si preukázal nosením ruženca, predlženie tvojho života o niekoľko rokov. Dobre ich vyplň a konaj pokánie. Kráľ, vráte sa z tohto zážitku. Zvolal: o blahoslavený ruženec svätej Panny, skrze ktorý som bol oslobodený od večného zatratenia. Potom, čo vyzdravel, prežil zvyšok svojho života v úcte k svätému ružencu a modlil sa ho denne. Kiež sa ctitelia svätej Panny usilujú získať čo možno najviac veriacich do bratstva svätého ruženca podľa príkladu svätých a tohto kráľa, budú mať priaznitú dolu i večný život, ktorí dajú poznať moju jasnosť, obsiahnu večný život. Deviatá rúža nepriatelia ruženca. No teraz sa pozrime, akou nepravosťou je prekážať pokroku bratstva svätého ruženca a akými trestami Boh trestá niektorých nešťastníkov, čo pohrdali bratstvom svätého ruženca
a chceli ho zničiť. Hoci bola pobožnosť svätého ruženca z neba schválená niekoľkými zázrakmi a odporúčaná cirkvou viacerými bulami pápežov, je ešte veľa voľnomyšlienkárov, bezbožníkov a slobodomyselných doby, čo sa snažia poškvrniť či očierniť bratstvo svätého ruženca alebo od neho vzdialiť čo najviac veriacich. Jednoduché je poznať, že ich jazyky sú infikované jedom pekla a že sú popudzovaní duchom zlá, lebo nikdy môže zavrhovať pobožnosť svätého ruženca bez toho, že by nezavrhol to, čo je najzbožnejšie v kresťanskom náboženstve, totiž modlitbu Pána, anielský pozdrav, tajomstva života, smrti a slávy Pána Ježiša Krista a jeho svätej matky. Títo voľnomyšlienkári, čo nemôžu strpieť, že sa modlí ruženec, čo majú korunku a ruženec ošklivosti, často upadajú bez toho, že by na to mysleli, do zavrnutého spôsobu bludárov. Protivy si bratstva znamená vzdialovať sa od Boha a pravej námožnosti, lebo Pán Ježiš Kristus nás uisťuje, že je uprostred tých, ktorí sa zhromaždili v jeho mene. Nie je dobrým katolíkom, kto zanedbáva toľko a takých odpustkov, čo cirkev udeľuje bratstvám. Konečne je nepriateľom spásy duší, kto odrádza veriacich od ruženca, alebo tí, čo sa ho modlia, opúšťajú hriech, aby prilnuli k zbožnosti. Svätý Bonaventúra mal pravdu, keď vravel vo svojom žaltári, kto zanedbával svätú pannu, zomrie vo svojom hriechu a bude zavrhnutý. Aké tresty musia očakávať tí, čo odvracali iných od tejto pobožnosti? 10. rúža. Zázraky obsiahnuté ružencom. Keď svätý Dominik kázal túto pobožnosť, Carcassonne, jeden bludár, zosmišňoval jeho zázraky a 15 tajomstiev svätého ruženca, čo bránilo obrateniu bludárov. Boh, aby potrestal túto bezbožnosť, dovolil 15 tisíc diablom vstúpiť do jeho tela. Rodičia ho priviedli k blahoslavenému otcovi, aby ho oslobodil od zlých 15 tisíc duchov. Začal sa modliť a pozbudil celú spoločnosť, aby sa s ním nahlas modlila ruženec. A hľa, pri každom zdravás Mária, svätá panna vyhnala 100 démonov z tela tohto bludára vo forme žeravých uhlíkov. Potom, čo bol oslobodený, odvolal svoje omily, obrátil sa a vstúpil do ružencového bratstva s viacerými zo svojej skupiny, ktorí boli zasiahnutí týmto trestom i silou ruženca. Učený Kartagena z radu svätého Františka s viacerými autormi prináša, že v roku 1482, keď ctihodný otec Jakub Sprenger a jeho reholníci pracovali s veľkou horlivosťou na zavedenie pobožnosti a bratstva svätého ruženca v meste Kolín, dvaja slávni kazatelia žiarliví na veľké ovocie, ktoré táto prax prinášala, snažili sa ju svojimi rečami potupiť. A nakoľko mal talent a veľkú vážnosť, odradili veľa ľudí od vstupu. Jeden z tých kazateľov, aby lepšie dosiahol úspech svojho zubného zámeru, pripravil rýchlo reč na nedeľu. Hodina príhovoru prišla a kazateľa niet. Čakali ho, hľadali a napokon ho našli mŕtvého. Pred smrťou ho nikto nezachránil. Druhý kazateľ si nahováral, že táto nehoda bola prirodzená a rozhodol sa znemožniť bratstvo ruženca. Prišiel deň a hodina kázne. Boh tohto kazateľa postihol ochrnutím, ktoré mu odňalo pohyb a reč. Uznal svoju chybu aj svojho druha, utiekal sa v srdci o záchranu k svätej panne. Sľúbil jej kázať všade ruženec s takou silou, ako ho potieral. Prosil ju, aby mu k tomu vrátila zdravie.
a reč, čo svätá panna pre neho učinila, a hneď bol zdravý. Zdvihol sa ako druhý Šavol, z prenasledovateľa sa stal obrancom svätého ruženca. Verejne napravil svoj omyl a kazal s veľkou horlivosťou a výrečnosťou vznešenosť svätého ruženca. Vôbec nepochybujem, že voľnomyšlienkári a kritici dneška, čo čítajú príbehy tohto malého pojednania, ich spochybnia, ako robili vždy. Hoci som nerobil iné, len ich opísal z veľmi dobrých súčasných autorov a šťastí z novozostavenej knihy ctihodného otca Antona Tomáša z radu bratov, kazateľov, nazvanej Ružový mystický ker. Každý vie, že sú tri rôzne druhy viery v príbehy. Príbehom písma svätého musíme veriť vierou božskou. Svetským príbehom, čo neodporujú rozumu a napísali ich hodnoverní autori, vierou ľudskou. A s božným príbehom, ktoré prinášajú dobrí autori a v ničom nie sú v protive rozumu, viere ani dobrým mravom, hoci akokoľvek by boli zvláštne, vieru zbožnú. Uznávam, že netreba byť ani príliš naivný, ani príliš kritický a že sa treba držať vo všetkom stredu, aby sme našli bod pravdy a čnosti. No tiež viem, že ako láska verí ľahko všetko, čo vôbec neprotirečí viere ani dobrým mravom, láska všetko verí, tak pýcha vedie k popieraniu skoro všetkých dobre overených príbehov s odôvodnením, že nie sú v písme svetom. Je to satanová pasca, kam upadajú bludári, ktorí popierajú tradíciu, a kam dnešní kritici upadajú nepozorovanie. Neveria, čomu nerozumejú, čo nie je podľa ich vkusu, bez akéhokoľvek iného dôvodu, čo je pýcha a samoľúbosť ich vlastného ducha. Amen.